Po rozsiahlej rekonštrukcii cesta po priehradnom múre Oravskej priehrady začala v stredu slúžiť ako cestná komunikácia pre osobné autá. Po 20 rokoch sa Horná Orava dočkala opätovného sprevádzkovania dôležitej spojnice. Dlho očakávaná rekonštrukcia cesty cez priehradný múr si vyžiadala investíciu v celkovej hodnote viac ako 1 milión eur. Tento priehradný múr, aj tá vozovka, je robená na pre osobné vozidlá do 3,5 tóny, samozrejme nie je to pre ťažkú nákladnú dopravu. Ale myslím si, že to je tu hlavný účel, aby turistika a aj občania v tomto regióne sa mohli dopravovať bez problémov. 293-metrový úsek skráti trasu medzi Trstenou a Námestovom o viac ako 6 kilometrov. Žilinský samosprávny kraj bude vykonávať bežnú údržbu tohto novootvoreného cestného úseku.